nekrič hop, lebo ťa zabijú. Teraz chvíľku kľud. Máme chvíľku pohodu. Ty vole, to čo som dal? Nerozstrieľaj ma, ty hade. Ty kinderko tam dole. Ty kinderko, pováž. To sú nejakí zasrani, že? Toto sú nejakí zasrani, to vidím odtiaľto. Toto sú zasratí tímeri, pozri. Ale to čo je? To není tým. To není tým. Toto je normálne regulárny hráč, počka, bereme. Bereme aj, zdráme head. Bereme aj toto. Koľkatí sme? Ja čtvrté miesto, výborne. Ty vole, to čo sa... Toto. No, ser na to. Počka, daj mu naspak. Dáme mu naspak. On ma chce asi zezať, lebo ja nevím, čo chce robiť. Ja ho nejdem ho nič, pozri sa. Ja sa ho bojím, to je prvý hráč, ne? Čo robí ten troll? To je smrť. Ja som sa okolo neho iba prejsť a on vystrelí? Jej! Ja som strašný nubak. Trošku si ukradneme a teraz dráme, hej, a dúfame, že sa na mňa vykašle. Vykašli na mňa. Chlapče, nechceš to naspäť, že? Nechceš to naspäť, že to nechceš naspäť? Že ty nechceš naspäť? Čo mi to... Hej, čo robíš? Čo robíš? Ty, toto čo je za štýl? Toto čo je za štýl? Bože, že X